Vítajte pri ďalšom videu po dlhšom čase a dneska si ukážeme takú blbosť, ako napísať Hello World v programovacom jazyku C. Takže ja programujem v Linuxe, ako ste si mohli všimnúť. A takže otvoríme si nejaký textový editor, ja používam Gedit, takže pridáme si include základný, ktorý je stdio.h. Tak, teraz si otvoríme main, napíšeme main, zátvorky a otvoríme to zloženou zátvorkou, ktorá sa napíše alt plus b. V programovacom jazyku C sa správa napíše print f a do zátvorky napíšete, čo chcete napísať, že hello world pre náš prípad. A uzavrieme úvodzovky, zatvorka a bodkočiarka. Tak, teraz dáme ďalšiu zloženú zátvorku, opačnú, čo sa napíše alt plus n. Teraz si to uložíte, napríklad na plochu. Si to pomenujem program.c. .c to musí byť, takže teraz si to uložím. Otvoríme si terminál a presunieme sa do tej zložky, kde sme si to uložili. Príkazom cc si to skompilujeme. Program C, to je tam, ako sme si to uložili. A pomlčka O, to je do čoho sa nám to uloží, čiže output. Enter. Žiadnu chybu nemáme, keby sme mali, by nám toto napísalo. A môžeme si spustiť program. Hello World. Ešte si môžeme dať, aby nám to dalo do ďalšieho riadku, čiže pridáme do tohto spätnú čiaru a n uložíme a znovu skompilujeme a otvoríme program. To je všetko pre dnes, bola len taká blbosť, môžete očakávať oveľa lepšie tutoriály. Do komentov by ste mi mohli napísať, prosím, nejaké nápady na tutoriál, či by ste chceli vedieť. Tak čau.